Andrej Haršány je sochár a paralympijský lezec. Tento rok vytvoril sochy pre orloj do Ameriky a okrem toho reprezentuje našu krajinu v paralezectve ako jediný Slovák na svete. Vyrastal v Trnave a aktuálne žije v Borovej. V nasledujúcich minútach nám o sebe prezradí viac v relácii Mám Trnavu rád. Vitajte. Dobrý deň, pán Haršány, vitajte u nás. Dobrý deň. Pochádzate z Trnavy, vyrastali ste najskôr v centre mesta, neskôr ste sa presťahovali na Špigelsál. Ako vyzeralo vaše detstvo, na čo rád spomínate? Ja som mal ideálne detstvo, ešte som zažil starých rodičov, takých klasických, ktorí bývali na dedine, kam som veľmi rád chodieval a teraz v jednom v tom dome bývam. Čo sa týka nášho mesta, ktoré boli vaše obľúbené miesta, kam ste rád chodievali? Tak keďže som vyrastal na hlavnej ulici, tých miest, kde som sa mohol realizovať, moc nebolo. Ale úplne najobľúbenejšie miesto bola strecha, kde sme bývali, kam viedol rebrík z nášho balkóna. A tam som dokázal presedeť hodiny. Myslím si, že tie výšky ma vábili od začiatku. A potom samozrejme príroda, ktorú som navštevoval veľmi rád. Keď sa pozriete na Trnavu dnes, čo sa podľa vás zmenilo vo vašich očiach? No, čo sa mi veľmi páči na Trnave, je podľa mňa jedno z prvých miest, ktoré začalo dbať na estetiku. Že už je oveľa krajšie a lepšie sa tam človek cíti ako v socialistickej šedi. Navštevovali ste základnú školu Angely Meriči, neskôr aj gymnázium Angely Meriči. Aký ste bol ako žiak? No, myslím si, že som bol dobrý v tom, čo ma bavilo a to, čo ma nebavilo, som sa snažil opinkať. Tie samé jednotky som nikdy nemával, pretože, ako som spomínal, to, čo ma nebavilo, jednoducho, ako by pre mňa i neexistovalo. Čo vás bavilo a čo vás nebavilo? Mal som rád dejepis a filozofiu a viem, že neznášal som chémiu, pretože ja mám rád veci také, ktoré sú viac abstraktné, že musíte si tam veľa domyslieť a vymysleť a nie také, kde spravíte jednu chybu a už vám to potom nesedí. Mali ste už v tejto dobe blízko k športu alebo k umeniu? No ako dieťa som mal určite bližšie k športu, pretože každé dieťa má veľa energie a šport je ideálne miesto, kde ju vybiť. Umenie vnímam skôr kontemplatívne. A ako malý som hrával tenis a potom som prešiel k lezeniu. S lezením ste začali, keď ste mali 13 rokov. Čo vás k tomu viedlo, alebo kto? No, ako 11-ročný som ťažko ochorel. Musel som absolvovať ťažkú operáciu bedrového kĺbu. A doktor mi potom zakázal hrávať tenis, futbal a takéto tieto klasické detské športy. Tak som si povedal, že skúsim to s lezením, pretože tam potrebujete silné ruky. Takže od 2013 som prešiel na lezenie. Kde ste začínali? Od 1998 som členom Trnavského horolezeckého klubu a začínal som klasicky tuto v Malých Karpatoch na menších skalkách. Potom samozrejme po celom Slovensku sa tie obzory začali rozširovať, Tatry. A už keď som bol skúsenejší, tak rôzne expedície po celom svete. Čo na to vaši rodičia, pretože je to taký rizikovejší šport? Chvála Bohu, vždycky som mal voľnú ruku, verili mi a myslím, že ostalo to doteraz. Tak. V súčasnosti reprezentujete Slovensko ako paralezec. Ako sa z lesca stal paralezec? Zase nešťastnou náhodou. 2015 som mal ďalší ťažký úraz. Tie výhľadky neboli rúžové, pretože tá ruka ostala paralizovaná. Takže zhruba po 2 rokoch liečenia a rehabilitácií som našiel na internete niečo také ako paralezenie, čo je lezenie pre telesne postihnutých športovcov. A úplne ma to opantalo a začal som naozaj tvrdý tréning, zmenil som životosprávu, našiel som si trénera a vrhol som sa úplne do toho. Pretože ja vždycky verím, to je taký Messnerové porekadlo, že on hovorí, že najviac som sa poučil z toho, z tých prehier, že keď niečo dosiahnete ľahko, tak
vlastne vôbec vás to nezmení, ale keď prehráte, tak musíte si analyzovať, že čo sa stalo a prečo ste prehrali. Takže tie prehry vás posúvajú oveľa ďalej ako víťazstva. Mnohých by to naozaj odradilo. Kde ste vybrali motiváciu? Kto vás podporoval? Motiváciu som bral v tom, že ešte stále som sa cítil mladý, silný, plný energie a nejak by som potreboval tú energiu usmerniť. A to lezenie ma vlastne bavilo naozaj, že odjak živa. A keď som našiel toto paralezenie, tak som si povedal, že OK, že skúsim to. Keď všetci ma odrádzali, pretože ruka a noha sú dosť potrebné orgány, končatiny na lezenie. Ale tak nenechal som sa odradiť a vyšlo to. Aký je rozdiel medzi tým klasickým lezením a lezením ako paralezec? Pri paralezení ste rozdelení do skupín. Každá kategória má postavenú inak tú cestu, pretože inak lezete, ak ste slepí alebo nevidiaci, inak leziete, ak máte amputovanú nohu, ak máte amputovanú ruku, alebo sú tam rôzne iné defekty, ktoré jednoducho každá tá cesta odráža váš stav. Vy sa nachádzate v akej kategórii? Ja som ten najslabší postih, je to RP3 kategória. Pred 5 rokmi ste boli prvý Slovak, ktorý reprezentoval našu krajinu vo svete, bolo to vo Francúzsku. Aká to bola súťaž a aké boli vaše pocity zúčastnice? Tak boli to majstrovstvá sveta 2019 v Briansone. A bolo to vlastne vyvrcholenie celej tej mojej ročnej prípravy, keď som tam vlastne šiel prvýkrát, vôbec som netušil, že ako, čo. A bol to úžasný pocit, keď som niesol tú slovenskú vlajku na pódiu a bral som to ako veľké zadosťučinenie, že môžem byť súčasťou niečoho takého krásneho a veľkého, ako boli majstrovstvá sveta. Ako prebiehala táto súťaž? Čo ste museli zdolať? Každá súťaž prebieha tak, že sú dve kvalifikačné cesty, za ktoré dostanete body podľa toho, do akého chytu doleziete. A podľa počtu pretekárov postupuje do finále 6 pretekári. No a vtedy som skončil, myslím, že na 16. mieste, pretože vtedy aj tie pravidlá boli úplne iné. Celé sa to zmenilo, keď paralezenie sa dostalo na olympiádu, ktorá 2028 bude v Los Angeles. Takže náš šport musel začať podliehať kategóriám a rôznym prísnym pravidlám, aby sme sa mohli kvalifikovať na tieto paralympiádu. A čo bola veľká výhoda pre mňa, pretože tie zdravotné prehliadky kedysi boli veľmi laxné, by som to nazval, a ľudia v mojej kategórii mali naozaj že takmer minimálne postihy a boli strašne silní. Takže ja som s nimi naozaj že nemal šancu konkurovať. A teraz po tých sprísnených pravidlách takmer všetkých vyhodili a vlastne prichádzajú tam noví a noví súťažiaci, ale všetci tí starí odtiaľ boli vyradení. Pred 2 rokmi ste sa zúčastnili súťaže vo Švajčiarsku a získali ste tam medailu striebornú ako historicky prvú medailu, čo sa týka Slovenska. Aké máte ďalšie ciele? No, ďalšie ciele sú olympiáda 2028. Tak verím, že budem dostatočne pripravený na to, aby som tam vedel zabojovať o nejaký cenný kov. Okrem lezenia sa ale venujete aj sochárstvu. Kedy ste objavili v sebe vášeň pre tento druh umenia? Tak vášeň pre sochárstvo, myslím, že od raného detstva som vyrezával nejaké hlavičky, stružlikal do dreva, ale ja vidím veľmi silné spojenie medzi sochárstvom a lezením, pretože ako lezec tú skalu chytáte, držíte sa jej, balansujete na nej, takže ten kontakt s tou skalou je veľmi živý, veľmi silný. A ako umelec tú skalu sa pretvárate na obraz, ktorý máte vy v hlave. Takže to spojenie to sochárstva a lezenia je pre mňa veľmi prirodzené. Pamätáte si na svoju prvú sochu, čo ste vytvorili? Myslím, že áno. Bola to taká totemová hlava s takými primitívnymi prvkami. Ale áno, pamätám. Myslím, že je má stále doma.
Nedávno ste vytvorili aj sochy do Severnej Ameriky pre Orloj. Ako ste sa dostali k takejto príležitosti? Môj strýko je doktor v Amerike a ten ma upozornil na niečo takéto, že takáto súťaž sa organizuje. Ten Orloj sa nachádza v Iowa, Cedar Rapids, a tam je veľmi silná komunita Čechov a Slovákov, ktorí tam emigrovali na začiatku 19. storočia. A táto komunita sa rozhodla, že aby pokračovala v tradícii a obohacovala svoje miesto, kde žijú, tak sa rozhodli postaviť vežu. Tá veža bola postavená v 96., ale tuším 2017 bola veľmi silno poškodená hurikánom. No a popri tých opravách sa si povedali, že už ju trošku vylepšíme, a krajania tak rozmýšľali, že čím by ju mohli oživiť alebo spraviť oveľa atraktívnejšiu pre verejnosť. No a myslím, že Praha je z najväčších lákadiel Prahy je Pražský Orloj, tak si povedali, že vyskúšame niečo takéto. Aká bola tá vaša reakcia, keď ste sa dozvedeli, že si vybrali práve vás? No, veľmi som sa z toho tešil, pretože ten projekt bol výnimočný v tom, že vlastne bol veľký. A sochár má strašne rád, keď sú tie veci vidí veľa ľudí, že je to vo verejnom priestore. A to mesto má zhruba 150 000 obyvateľov a myslím si, že sa to teraz stala atrakcia číslo 1, takže to publikum je tam obrovské. A plus to krstili dva prezidentovia, čo tiež nie je každý deň. Povedzme si viac o tých sochách, čo zobrazujú, aké posolstvo odovzdávajú. Sochy sú predstavitelia imigrantov z Čech a Slovenska na prelome 19. a 20. storočia. A predstavujú rôzne práce, ktoré vykonávali ľudia z Čech a Slovenska v Amerike, ako napríklad baník, roľník, kováč. A sú vyrobené z dubového dreva, ktoré som nakúpil tuto v Karpatoch. Takže je to vyslovene, že lokálny produkt. Sú tam dve okná v tom Orloji. To jedno okno reprezentuje týchto pracujúcich a druhé okno reprezentuje taký ten kultúrny život a voľný čas. Tam môžeme vidieť napríklad pár tancujúci polku alebo ženu s dieťaťom, ženu v kroji a tak ďalej. Koľko vám niečo také trvalo? No, bola tam veľmi dlhá príprava, že kým sa prediskutovali všetky témy a všetky aspekty, ktoré sme potrebovali vedieť už dopredu, tak na samotnú realizáciu ostal naozaj krátky čas. Ja som mal asi týždeň na jednu sochu, čo bolo extrémne málo. Čo považujete za taký váš najväčší úspech v sochárstve? Je to práve spomínaný Orloj? Tak tento Orloj je výnimočný v tom, že ho vidí veľa ľudí a dostal podľa mňa veľmi silnú mediálnu odozvu. Ale moje práce sú skôr takého intimnejšieho charakteru. Možno najradšej, čo mám zo svojich prác, je práca Demons, Gods and Heavy Clouds, kedy do takého špeciálneho kameňa, ktorý sa volá že Zlatý Onyx, je z Levíc. To je vlastne jediný kameň, ktorý dokáže prepúšťať svetlo. Ja som do neho spravil nohy, tam som zaviedol svetlo a tie nohy prepúšťajú to svetlo a vyzerá to akoby také vzkriesenie alebo na nebo vstúpenie, že má to skôr taký intimný, kontemplatívny charakter. Ak zrovna nemáme cestu do Ameriky, kde môžeme vidieť vaše diela? Jedno dielo mám aj v Grónsku, v Tasiernutfjorde, ale myslím, že tam sa tiež nepojde nikto pozrieť, pretože tam som bol na jednej expedícii a v rámci počas voľného času som tam spravil jedno dielo, ktoré som tam osadil. Väčšinu svojich prác vystavujem v galériách a myslím, že najbližšiu budem mať teraz na jar v Prahe. Na čom aktuálne pracujete? Teraz pracujem na veľkom ramorovom súsoši pre farnosť v Trstenej a bude predstavovať Svetú rodinu. Vráťme sa ešte naspäť k Trnave. Ako ste spomínali, žijete v Borovej. V čom je iná oproti Trnave? Čo vám tam viac vyhovuje a čo vám viac vyhovovalo tu? Tak ako sochár potrebujem strašne veľký priestor a kľud na tvorbu. A to tam mám takmer v absolútnej rovine, že nikto ma tam neruší. Priestor mám nádherný.
A ako pre tvorbu je to úplná nevyhnutnosť. Ale možno takéto sociálne zázemie tam je slabšie. Ale na tvorbu si to neviem vynachváliť. Keď teraz prichádzate do Trnavy, tak čo si tu najviac ceníte? Aké miesta navštevujete? Čo tu máte rád? Keďže Borová je veľmi malá dedinka, nemáme tam ani len obchod, tak tu mám rád tie takéto sociálne zázemie, ako som spomínal, že viem si sadnúť na kávičku, viem sa ísť naobedovať alebo s kamarátmi si sadnúť na jedno pivečko. A to je niečo, čo mi chýba u nás. Na záver poďme na naše tradičné záverečné otázky. Čo vám Trnava dala? Trnava mi dala krásne miesta, ktoré som rád navštevoval. Našiel som si tú lásku a Trnava bola pre mňa naozajským domovom. Naopak, čo by ste vy ešte chceli dať Trnave? No tak to je taký môj sen ako sochár, keby som tu mohol mať vedľa sochu, vedľa svojho velikána, Trnaváka, Jana Koniarka, že ľudia by chodili aj okolo mojej sochy a trošku by sa to skrášilo, toto miesto ešte o nejaký menší kúsok viac. Držíme vám palce. Ďakujem pekne. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Sledovali ste reláciu Mám Trnavu rád s Andrejom Haršánim, sochárom a paralescom. Ak vás rozhovor zaujal, zapnite si nás opäť na budúce. Dovidenia.